elektrifikací je zaváděna do železniční dopravy nová technika, která v lokomotivním odvětví přináší velké změny v technologii práce. Pro vedení vlaků na elektrifikovaných tratích byla naším průmyslem dodána elektrická lokomotiva řady E499-0. Svoji maturitu na našem prvním elektrifikovaném úseku Žilina Spišská Nová Ves vykonala s úspěchem. Prvá dodávka těchto bobín přišla do rušňového depa Spišská Nová Ves v roku 1957, kedy vlastně byla elektrifikovaná trať mezi Spišskou Novou Vsou a Žilinou. Ďalšie dodávky bobín boli v rokoch 57 a 60, kedy sa vlastne celá trať elektrifikovala až po Košice. A de facto bola to jediná lokomotíva, ktorá jazdila po tejto trati. Neskôr samozrejme v roku 80 a roku 2000 prišli už ďalšie lokomotívy, modernejšie, ale táto bobina bola prvá lokomotíva, ktorá jazdila na týchto trati. A špecifikum bolo v tom, že bola veľmi spoľahlivá. A na ňu sa, jak hovoríme, ľudovo dalo spoľahnuť vo všetkých príležitostiach. Keďže bobina bola dlhodobo súčasťou života mnohých rušňovodičov, jej 70. výročie chceli vyslúžili pracovníci patrične osláviť. Myšlienku sa podarilo Františkovi Svetkovskému zrealizovať minulý týždeň. Spoločné chvíle využili na to, aby si zaspomínali na tento vzácny rušeň, na svoje začiatky či ďalšie nezabudnutelné momenty. Sme vozili na pare, sme vozili rudu do končinu ostra. A to boli životy. A to sme boli, to som mal 22-24 rok. Dedo bol železničiar, otec bol rušňovodič a ja tiež. 25 rokov som bol rušňovodič a potom strojmajstra, teraz pracujeme ako vedúci pracoviska. Je fakt, je to dobrá partia, to jedna krv, modrá krv železničiarská, nie baróni, ale železničiarská krv modrá, super. Ťahali sme auta, ťahal som tanky, ťahal som kamiony, hej, robil som aj v osobnej doprave, rýchliky. Som veľmi rád a bude sa mi veľmi dobre dlho spať, lebo splnil sa mi tiež taký nejaký taký sen, že oživujeme tú tradíciu u bývalých rušňovodičov. A ja sám osobne som sa stretol s ľuďmi, s ktorými som sa stretával, keď som začínal v rušňovom DP ako elektromechanik a títo ľudia cestovali na tých rušňoch a tá železnica bola jedna veľká armáda, hej, modrá armáda, ako sa to niekedy hovorilo. Stretnutie bolo úctou nielen k pamätnému vozidlu, ale tiež úctou k samotnej práci rušňovodičov. Ten najstarší si odtiaľto dokonca odniesol aj materiálnu spomienku. Ja som ani nemyslel, že také krásne hodinky dostanem. Nádherné, dá sa nenormálne. Vôbec. Tak som najstarší tu. 88 rokov. Bol som veľmi spokojný, pretože mal som svoju mašinku. Hej, roky, nie 2 roky, 10 rokov. No a zdravý som doteraz. Nič mi nie je, chvála Bohu. Takže sa držím. Aj keď bola práca rušňovodičov častokrát neľahká, na chvíle v železničiarskom prostredí spomínajú najmä s úsmevom. Rovnaké ostávajú aj ich spomienky na legendárnu bobinu.